Takže čaute, sme späť a toto je môj let's play na Skyblock serveru. Som tu už trošku rozostávaný, som tu aj so svojimi kamošmi. Ak tak sa možno ešte pridajú dneska, ale to si nemyslím. Takže začneme. Prv potrebujeme nejakú hlinu, takže potrebujeme môj ako keby hlinový generátor. Ideme na spawn. A ideme sem a dáme Skyblock New Island. Dobre. Tak, vyhodí nás sem, to je na ostrov, hlinu si nabereme a pôjdeme ďalej. Nemôžem sem ísť s lopatou, lebo mi ju zobere. Shit, skoro som sa prepadol. V ďalšom videu budú pravdepodobne aj moji kamaráti Fighter a Captain Marvel. Takže to už bude možno trošku zaujímavejší server. To označí video. Tak dlho to trvá. 3 hodiny. Takže ako asi vidíte, netočil som chvíľu, ale to len preto, lebo chcel som vedieť, ako sa chytia tie prvé videá, čo som točil. Není to až taká sláva, ale na začiatok každý není až taký slávny. Každý začína od začiatku, všetko a každú vec. Máme to už, takže drevo nám až tak netreba, ale zobereme. Hop a ideme rozšíriť. Máme narastené stromčeky. Snad sa to počasie tí odberatelia aspoň trošku pohnú. Nechcem to niekomu posielať linky, že nech dávajú odber. Proste chcem, aby sa to chytil, aby niekto aspoň ako sám prispel odberom. Nechcem ich tomu donútiť niekoho, lebo to by potom nebolo až také normálne. Oj. Fajn. Toto dám potom vypáliť. Tak fajn. Toto video robím len tak, lebo som sa nudil trošku a už nikto nechce byť na Skype alebo čo také. Proste neznášam nudu. Dá sa to aj tak povedať. Budem točiť let's play aj z Mafii jednotky,
z Mafii 2, ale to musím ešte dáko domyslieť, lebo keď zapnem nahrávanie, tak mám iba čiernu obrazovku, nič viac na videu, ale ja to normálne vidím. Takže to vyskúšam ešte domyslieť. Ale každopádne z Mafii 1 to asi bude. Tak, čo idem ešte spraviť? Tak to je asi tak všetko. Tak čaute.